Vy ste spomenuli, povedali ste STV ako verejnoprávna televízia by mala byť v prvom rade pre minoritného diváka. Nezdá sa vám, že sú dva programy veľa? Nemyslím si v žiadnom prípade, že len pre minoritného diváka. Ak som sa takto vyjadril, tak vyjadrili ste sa tak, preto som vám položil túto otázku. Ak som sa takto vyjadril, tak sa ospravedlňujem, rozhodne nie. Trvám na tom, čo som aj napísal v projekte, že Slovenská televízia, považujem diskusiu o nutnosti dvoch televíznych okruhov za viac menej uzavretú, potrebuje dva vysielacie okruhy. Prvý vysielací okruh je určený divákovi, ktorý je masový divák, ktorý je, ale stále sme v rovine verejnoprávnej. Bolo by potrebné zadefinovať, čo je verejnoprávne vysielanie. Ak rozumieme pod verejnoprávnym nudné, tak sa nezhodneme. Takže... Pán Červenák, ja sa vás pýtam kvôli tomu, že v tej práci, vašu prácu, ako všetky práce som si dosť podrobne prečítal, v tej vašej práci, na môj vkus, je toho akcentu na verejnoprávnosť trošku viac vzhľadom na ekonomickú silu tohto štátu. Viete, len preto sa vás pýtam, že vy ste to znovu teraz pri tomto ústnom pohovore akcentovali. Ja to preto sa vás pýtam na to, že či teda áno alebo nie. Ja stále trvám na tom, že akcentujem verejnoprávny obraz a preto trvám aj na to, som hovoril o tom, že keď som sa zamýšľal na tom, akými nástrojmi zabezpečiť, aby nehrozilo to, že to má tendenciu ku komercionalizovaniu sa. A prišiel som, keď som sa logicky nad tým zamýšľal, a nenašiel som, ja som hľadal úplnlivo iné riešenie, len to, ktoré som prezentoval. A trvám na tom, že Slovenská televízia v rade ďalších troch televízií musí plniť tú úlohu hrebendu. Ja vás rozumiem, len hovorím zase z môjho pohľadu, je to také trošku idealistické, pretože si myslím, že keby tento štát bol naozaj ekonomicko silnejší, veľmi vrelo by som podporoval všetko to, čo hovoríte. Dokonca by som podporoval aj súhlas na prepustenie reklamného koláča tým komerčným televíziám, lebo tak, ako nech je tu ten duálny systém, tak, ako to má byť. Len analogia je napríklad štátna zdravotná poisťovňa so súkromnými zdravotnými poisťovňami. Pokiaľ viem, neviem, či som dostatočne informovaný, ale viem, že štátna poisťovňa všeobecná zdravotná, má veľké problémy s prerozdeľovaním peňazí, o ktorých ste vyhovorili, ako že ten jeden reklamný koláč, neviem, či rozumiete, či ma chápete, o čo ide pri tejto analógii. Viete, že napríklad tie súkromné zdravotné poisťovne sa dosť bránia prerozdeľovaniu a vy tu spomínate, že vlastne by sa mohli prerozdeľovať tie peniaze z toho reklamného koláča na výrobu pôvodnej slovenskej tvorby. Tak ste to povedali. Ja som to povedal tak, že by to vymedzil zákon. Zákon vymedzuje aj prerozdeľovanie pri zdravotných. Pardon, môžem vysvetliť teda? Ja chápem otázku. Nech sa páči. Opäť teraz opakujem niektoré myšlienky, možno ktoré už som povedal. Nie je tu nejaký veľký počet súkromných vysielateľov. V podstate máme jednu väčšiu, jednu menšiu komerčnú televíziu, ktorá vysiela program, jednu spravodajskú reláciu. Televíziu. Čiže ten trh je v podstate menší. Spravodajská televízia by zrejme ukrojila z toho koláča najmenej. Tie dve, ja v tejto chvíli netrúfam si povedať, kde bude zajtra, pozajtra, o rok. To je ich konkurenčný boj, do toho by som nerád vstupoval, ale istým pomerom by určite sa o ten koláč stretli a zabojovali a bolo by jasné, komu koľko sa podarilo z neho ukrojiť. A na základe toho, koľko by ukrojili, by percentuálnym podielom, to hovoríme stále o dvoch subjektoch, čiže to nie je problém ťažkého vymáhania a určovania, ako je to medzi poisťovňami, ktoré aj tak vedia, že keď to nezaplatia, tak to zaplatí niekto iný v konečnom dôsledku. Áno, čiže tu ide o to, že by sa to dalo ošetriť veľmi jednoducho a podmieniť nesplnenie tejto základnej podmienky odňatím licencie. A máme to vybavené. No a ešte teraz budem pokračovať v tej otázke, to je tá analogia zdravotných poisťovní a štátna poisťovňa. Štát je povinný prispieť do vysielania slovenskej televízie, čo ste spomenuli ako jeden z tých pilierov. Áno, spomenuli ste to ako, že ten pilier je jeden z toho, že štát by vlastne účelovo viazal peniaze na objednávkové programy, ktoré by si objednával.
Kde vidíte, že je tu garancia, že ten štát by to vyfinancoval v takých množstvách, ako to má vyfinancovať, keďže vieme takisto o zdravotnej poisťovni, že jeden z najväčších dlžníkov zdravotnej poisťovne je štát? No, garancie sú tam, že v súčasnosti mu vôbec nerobí problém tých 270 miliónov korún zaplatiť a ja som uvažoval len o sume 200 miliónov korunách. Čiže nehovoríme... A tých 300 miliónov? Tých 300 miliónov je systém štátnej objednávky. Áno? Systém štátnej objednávky. Takisto to, čo štát objednáva u zdravotnej poisťovne. Ako priority. Ja by som chcel vidieť tú vládu, ktorá by sa rozhodla, že neobjedná prenos olympijských hier. No. Myslíte, že tá vláda prežije? Dobre, ďakujem pekne. A ešte posledná otázka. Keby štát ako manažer účelovo viazal financie na výrobu a vysielanie, tak ako ste povedali, a peniaze na chod STV by napriek tomu chýbali a prepadali sa v čiernej diere, čo potom? Opäť? Keby štát ako manažer účelovo viazal financie na výrobu a vysielanie, vy ste to tak povedali, a peniaze na chod STV by napriek tomu chýbali a prepadali sa v čiernej diere, ktorú ste takisto spomínali, čo potom? No, je to veľmi jednoduché. Ani nie tak štát, ale občan, koncesionár, prostredníctvom svojich volených zástupcov poveruje zástupcov svojich zástupcov a menuje ich do rady STV, ktorí majú slovenskú televíziu efektívne kontrolovať. Ja ako manažér by som sa snažil o to, aby... Pardon, dopoviem. Ja ako manažér by som sa snažil veľmi o to, aby Rada Slovenskej televízie mala možnosť efektívne manažmentu pozerať na prsty. Čo si myslím, pardon, dopoviem, myslím si, že doteraz nie vždy túto možnosť mala. Stretával som sa so situáciami, keď priamo členovia bývalých rád STV konštatovali, že sa nedostávali k zmluvám, neboli informovaní, možno, neviem, použijem slovo, niekedy zavádzaní som počul, takto som to kúpil, tak predávam. Čiže ak by toto management budúci robil, tak Rada STV má veľmi jednoduchý manažerský nástroj v rukách, môže odvolať management. Pri tej svojej myšlienke ste ovšem nespomenuli v rámci legislatívnych úprav aj posilnenie právomoci Rady STV. Určite áno, som za to, aby boli posilnené tieto práva. No, dobre. A ešte teda... Dobre. To som ešte jednu vec na záver. Do akej hĺbky by ste si predstavovali redukciu pracovných pozícií v manažmentoch? Teda tých jednotlivých... Túto otázku som zodpovedal v úvode. Ja viem, ale do akej hĺbky a náväzne na to viete povedať aj konkrétne mená nejaké? Mali by ste nejaký svoj tvorivý tím, ktorý... Ak by som hovoril o konkrétnych menách... Totiž ešte pýtam sa kvôli tomu, že mám taký dojem, že ste dosť často akcentovali personálny audit. Vyzeralo to ako, že je to samospasiteľné, ale personálny audit podľa mňa, no viete ako je to, najlepšie je spoľahnúť sa na ľudí, s ktorými si rozumieme. Prepáčte mi faktickú poznámku, bude patriť do mojim kolegom. Nie, ako prepáč. Po zodpovedaní 5 otázok by bolo dobre, keby sme sa adepta vždy pýtali novú otázku. Prípadne do vysvetlenia chápem, dobre, ale v rámci zodpovedania to som ja bral, že tých 5 otázok bolo zodpovedaných. By som uvítal, keby sme sa potom pýtali na už len jemné odtiene a pýtali sa úplne nové otázky, ktoré... Ja som sa chcel opýtať na konkrétne mená. Nech sa ti Dobre, ja vysvetlím, lebo to treba vysvetliť filozofiu. Ak je položená na stôl otázka konkrétnych mien, tak prosím, je to skoro neslušné, keby som odpovedal, že budú to títo a títo páni. Lebo v tom prípade by som naskočil na ten vlak, ktorý tu beží roky. Ja by som chcel nastúpiť do iného vlaku. A ten iný vlak mi ako eticky hovorí, že ak by som tu chcel robiť nejaké personálnu politiku, tak budem ľudí, ktorí tu budú pracovať, vyberať transparentne. Tak ako dneska zažívame historický okamžik, keď ústredný riaditeľ Slovenskej televízie je vyberaný transparentne pred zrakmi verejnosti a kamier, tak možno, že sa dožijeme, že v budúcnosti takto budú vyberaní aj iní funkcionári tohto štátu a možno aj prezident. A budeme vyzerať úplne možno nejako inak v tejto krajine. Ale nechcem sa nikoho dotýkať v tejto chvíli ako osobne, aby to nebolo chápané takto. Ale len hovorím, že sú tu rôzne funkcie, ktoré sú dôležité z hľadiska funkcie štátu a riaditeľ Slovenskej televízie nie je politická funkcia, je to manažer predovšetkým, alebo mal by byť.
Čiže rozhodne by som nemohol odpovedať na vašu otázku takým spôsobom, že budú to títo a títo páni, alebo tak. Viem vám povedať, že moja predstava manažerská je po konzultácii s tímom manažerov, ktorý tu nastúpi, keď bude etablovaný, tieto funkcie budú obsadzované skutočne transparentne. Čiže sa vypíše výberové konanie, do ktorého sa bude môcť prihlásiť možno viac, ako sa hlásilo na túto funkciu, ktorú sa hlásime momentálne teraz. A výberová komisia vyberie najvhodnejších uchádzačov, ktorí možno budú vypočutí aj pred radou STV. Čiže asi takto by som si predstavoval budúcu personálnu politiku. Dobre, pán Červenák, ďakujem veľmi pekne. Ešte na záver celkom musím povedať, že končím. Jedna taká otázka na odľahčenie. Myslíte si, že predchádzajúci pán riaditeľ, ktorý prichádzal sem a bol takto vypočutý, nebol o tom takisto presvedčený, že všetko v zmysle legislatívy urobí tak, aby bolo čo najlepšie? Ďakujem pekne, končím. Neviem o tom, či bol predchádzajúci pán riaditeľ takto vypočutý. To je jedna časť odpovede. A druhá časť, ja som sa snažil, keď som vo svojich odpovediach na vaše otázky, snažil som sa povedať, že manažera nerobí ani oblek, ani biela košela, ale robia ho nástroje, ktorý môže pracovať. Ak tie nástroje nemá, tak jeho morálnou povinnosťou by bolo jasne dávať najavo: pozor, nemám nástroje, mám zviazané ruky. Ak to nerobí, tak je spolu zodpovedný za to, čo sa deje. A mal by niesť zodpovednosť. Ak je to len volanie do čiernej diery a nevracia sa mu späť nič, tak jeho základnou povinnosťou je položiť funkciu. Ďakujeme pekne, nech sa páči. Pani Bilová má otázku. Ja by som sa chcela spýtať, keďže dneska sme tu neprezentovali televízne štúdia v Banskú Bystricu a Košice a vo svojom projekte ich spomínate veľmi okrajovo jednou vetou, takže chcela by som sa opýtať, ako si predstavujete podiel týchto štúdií na plánovaní, na výrobe a na vysielaní programov STV. Ďakujem. Áno, ďakujem za vašu otázku. Myslím si, že podiel štúdií Banská Bystrica a Košice ich podiel vyplynie na tom, ako bude postavená vysielacia štruktúra slovenskej televízie. Vysielacia štruktúra slovenskej televízie vyplynie z toho, ako budú zabezpečené zdroje. Čiže slovenská televízia môže plniť svoju verejnoprávnu funkciu a môže vysielať 4 hodiny denne a nebude stratová, lebo takáto je direktíva dňa. Neprodukovať ďalej, negenerovať stratu. Môžeme vysielať kvalitný program, nebudeme generovať stratu a budeme vysielať 4 hodiny denne. To som nadsadil. Ale v tom prípade nebudeme potrebovať 1800 alebo 1600, ale možno nám bude stačiť 1000 zamestnancov a to sa bude týkať aj štúdií. Čiže to, ako toto všetko bude vyzerať, ovplyvní vysielacia štruktúra. Ak sa tieto zdroje podarí naplniť, o ktorých som hovoril, ak legislatíva umožní manažérom a manažmentu používať manažerské nástroje, tak v tom prípade si viem predstaviť rozvoj regionálnych štúdií, aby rovnocenne prispievali do obrazu, do mozaiky, mozaiky života, lebo to televízia robí, mapuje život spoločnosti, mimo iného, a rovnocenne prispievala do tohto obrazu, do vytvárania tejto mozaiky. Tie veci, ktoré som hovoril o personálnom audite, ktorý nepokladám za samospasiteľný, ale je to jeden zo základných nástrojov manažmentu, budú sa týkať samozrejme aj týchto pracovisk. Nech sa páči, pán Šumodí. Pán Červenák, veľmi krátke odpovede by som od vás žiadal, ak je na to možnosť. 20. strana, je to vaša práca. Postupný prechod STV na kompletnú digitalizáciu. A hovoríte aj aj toto, doslovný citát, archiváciu urobiť v digitálnej forme. Pán, 20. strana, ja mám 12. strana. Archivácia v digitálnej forme, online dostupnosť archívu. Moja otázka prvá, pre koho? Archív online dostupnosť pre koho? Len pre televíziu, alebo aj pre konkurenciu, alebo aj pre verejnosť? A čo sa týka digitalizácie, v prechodnom období s akou technikou Beta SP na Beta SX, alebo na IMX, alebo na stratosféry, alebo na EVIDY?
K technickým otázkam, ja nie som odborník na technické otázky, či ten alebo onen alebo tamten typ